Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Billy Oco. Happy birthday to you. Ženu, ktorú som objal, tak ona to vytvorila. Poďme pre cukárku! Okrem volánku? Aby to držalo. To je atentát. No tak lenže Ty si to vyrobila a ty si to vymyslela, ne? tak ako inak. A ja som to zaplatil! Musí tu aj nejaký sponzor, ne? Pán Boh zadám všetko peniaze sem. Ja by som len chcela popriať môjmu manželovi hlavne veľa zdravička, aby sme takýchto koncertov, ako ste dnes videli, mohli urobiť nie desiatky, ale stovky. Držte nám prsty, pracujeme na niečom a dúfam, že do nového roka s novou prácou. Dúfam, že sa to podarí. Ja chcem poďakovať aj všetkým priateľom a všetkým kolegom, ktorí tiež pracovali s nami a ktorí si myslím, že urobili celkom slušný program. A bol by som rád, keby sme ostali nielen kolegovia, ale aj priatelia, pretože je niečo iné byť kolegom a povedať si na javisku ahoj a niečo iné je byť priateľom, ktorí naozaj prídu a urobia spoločne s nami jeden, myslím si, dobrý program. Takže držte mi palce a ja chcem poďakovať všetkým priateľom a kolegom. Ďakujem Veľmi veľmi ďakujeme pekne. všetkým naozaj, ktorí sa podielali na produkcii tohto programu. Vážime si každého jedného a každú jednu minútu, ktorú ste strávili spolu s nami. Bola naozaj krásna spolupráca, bola to úžasná produkcia a ja pevne verím, že si ju ešte zopakujeme. Povedali ste nám a plakali ste po niektorí, že to bola krásna produkcia, spolupráca a že by ste veľmi radi s nami spolupracovali. Je to vzájomné. Ďakujeme všetkým. A pán Baťaního sa teší na tú tortu, pán Baťaní. Igor, on má radšej sekenínsky guláš. Margit, nech si dá sedený, my si dáme tortu. Celý noc si robil segedničku. Máme taneriky? Ale jak si to vymysleli, jak to budú jesť? Nebude to lepšie. Ty len krájaj. To znamená, vy si berte len taniery a vidličky dostanete Vonku. U susedov. oproti cez hranicu. Jak to mám? Poďme poradiť. Makaj. Tak to má to. Pekne krájať a motorku si treba odložiť. No to si odložím. Má to niekto vyfotené? Áno. Na silo vysielame. Aj z tejto strany, poďte to vyfotiť niekto z tejto strany. Z tejto strany. Peti. Nech to niekto vyfotí z tejto strany. Poďte to niekto vyfotiť. Pozrite sa, čo je tu, poďte to z tejto strany vyfotiť. Áno, to áno. Môžete to niekto vyfotiť spredu a nie sa fotiť.